Operácie, ktoré sme robili, sa volajú tzv. Extrakcia čírej šošovky z refrakčných dôvodov. Niekto to volá Clear Lens Extraction, niekto tzv. Prelex. V podstate stále to je ten istý typ operácie. Je to operácia, kedy šošovku pacienta, ktorá už nie je schopná meniť svoje zakrivenie a meniť teda tým preostrenie videnia na blízko, vymieňame za umelú šošovku. My používame šošovky, ktoré majú zónu na diaľku aj na blízko. Pacient získava vlastne ostré videnie nielen na diaľku, ale aj na blízko, bez okuliarov. U väčšiny pacientov v súčasnosti používame femtosekundový laser na vykonanie časti operácie. To operáciu robí presnejšou s predpokladaným lepším refrakčným výsledkom. Druhou fázou operácie je vlastná operácia na operačnom sále, pretože tá prvá fáza prebieha na zatvorenom oku. Táto druhá fáza spočíva v tom, že tie rézy sa vlastne rozšíria. Najväčší réz, ktorý sa tam robí, má obvykle šírku 2,2 mm. Cez tento otvor sa odsaje vnútro šošovky, ktoré už laser vlastne nadelil na menšie kúsky a do vzniknutého vaku šošovkového implantujeme potom umelú vnútoročnú šošovku. Tento zákrok sa obvykle robí u pacientov nad 45 rokov, ktorí majú problém s videním na blízko a obvykle majú problém s videním súčasne aj na diaľku. Ideálny pacient je pacient, ktorý má väčšie plusové okuliare do diaľky a ešte silnejšie na blízko. V ojedinelých prípadoch, keď má pacient astigmatizmus, čo znamená zakrivenie rohovky, používame šošovku, ktorá je opačne zakrivená ako zakrivenie pacientovej rohovky. To sú tzv. Tórické šošovky. Tak sme schopní zbaviť okuliarov pacientov aj s kombinovanými refrakčnými vadami.